Sme na Vínšpacírke, kultovej akcii, ktorá je tento rok spojená so spustením aplikácie Sitnow. A práve Banská Bystrica je miestom, ktoré spúšťa aplikáciu ako prvé. Aplikácia vlastne vznikla taká prvá myšlienka počas korony, kedy vlastne korona vyhnala tých ľudí domov. A my práve sme hľadali nejaký taký spôsob, ako ich naspäť v tomto čase zase vrátiť do spoločenského života. Takže sme prišli na to, že sme chceli ľuďom ponúknuť nejakú formu nejakej výhody, nejakého darčeka, aby sme do toho podniku dostali. Sitnow je intuitívna aplikácia, ktorá ti umožňuje využívať zľavy na jedlo a podujatia v tvojom meste. Objav nové reštaurácie, bary, kaviarne vo svojom okolí a využij exkluzívne zľavy na jedlá a nápoje. S informáciami o najnovších akciách a podujatiach, ktoré sú neustále aktualizované v reálnom čase, nikdy nezmeškáš príležitosť ušetriť a zažiť niečo nové. Nám sa páčia každé nápady, ktoré podporujú slovenské gastro všeobecne, ale hlavne bystrické gastro, takže sme radi, že vznikal nejaký taký nápad, ktorý pritiahne možno viac ešte ľudí do bystrických podnikov a myslím si, že tieto prevádzky nielen na námestí Bystrickom, tak si zaslúžia takúto podporu. Babi, práve ste si stiahli Sitnow. V čom vidíte možno také výhody tejto aplikácie? Zaujali vás nejaké kupóny? Pôjdete možno dneska hneď niečo využiť? Určite pôjdeme. Ako také pozitívum považujeme práve to, že možno spoznáme aj nejaké nové reštaurácie, čo tu máte a vyskúšame nové jedlá. Využívanie aplikácie Sitnow je veľmi jednoduché a intuitívne. Medzi jej hlavné výhody patrí automatické určenie polohy podľa GPS, jednoduché vyhľadávanie podnikov so zľavami a eventmi, obrázky jedál, ponuka obedového menu a všetko, čo sa deje v tvojom meste pod jednou strechou. Je to niečo nové, mladí ľudia, ktorí sa do niečoho pustili. Vieme si to sami upgradeovať. V slabé dni, kedy zákazník nie je v meste, tak ho vieme dostať do mesta. Čím väčšie vyžitie v meste a čím viac benefitov, no tak kto sa môže sťažovať. Verím, že aplikáciu, ak sme zdali cieľ, že vlastne vrátime tých ľudí naspäť do tých podnikov, ako ich to vlastne vyhnalo, tak verím, že sa nám to aj podarí, pretože vieme, že ľudia čo majú radi a chceli by sme aj toto cesto všetkým vlastne nejako poprieť príjemnú zábavu a príjemné užívanie aplikácie Sitnow. Aby vlastne ľudia videli, že čo sa v tom danom meste deje. Všetko len pod jednou strechou. Sitnow. Come together right now.